by som vás chcela oboznámiť a nie tak s výsledkom výskumu tohtoročnej sezóny, lebo vstupujem tu pred vás po tejto prednáške s takým malým srdiečkom, keďže manžel povedal, že tam bol 5 mesiacov. Ja som bola na Peťuši 13 dní, takže... Ale výsledky hovoria za seba, respektíve my máme nejaké pekné výsledky, o ktoré sa chceme s vami podeliť. Takže hrad Peťuša. Dúfam, že to pôjde. Slovenská lokalizácie je tiež, alebo teda je v blízkosti zvolená, prístupová cesta je od Červeného Medokýšu, nenachádza sa však už v katastri zvolená, ale v katastri obce Ostrá Lúka a od Zvolená je vzdialený hrad necelých 5 km a veľmi dôležité je vo vizuálnej vzdialenosti od hradu, od Pustého hradu, od Kráľovského Pustého hradu a vzdušnou čiarou je to ani nie 2 km a v podstate, keď ja skúmam na hrade Peťuša veľmi dobre, keď je dobrá viditeľnosť, vidím práve na Horný hrad, na tzv. Dončov hrad, čiže bola tam priama línia, priamo sa videli navzájom. Hrad, areál hradu sa nachádza v lesnom poraste, ešte aj v súčasnosti. Je tu už evidovaná archeologická lokalita, ale ešte to nie je kultúrna pamiatka alebo národná kultúrna pamiatka ešte vždy. Je to evidované ako les, ale je to v procese, aby sa to stalo naozaj kultúrnou pamiatkou. Čo je pre nás výhodné, nakoľko, keďže je to les, nakoľko tam máme tieň a nejako 5 mesiacov výskumu na Pustom hrade, kde už tieň práve v tom areáli nádvoria moc nie je. Prehrad je typická, samozrejme silueta, veľmi pekne ju dá vidieť od cesty okolo stráže, tam, kde bola niekedy benzínka, alebo teraz je tam také odpočívadlo, odtiaľ je to veľmi pekne vidieť. Keď napadá sneh, pozerajte sa aj na cestu, keď budete vodiči, ale tí, ktorí nebudú vodiči, spolujazdci sa pozerajte aj smerom na hrad Peťuša. Takúto siluetu je možné zahliadnúť z tej cesty okolo stráži. Poďme ďalej. 3D rekonštrukcia areálu hradného kopca. Už na predošlej fotografii, ale aj teraz už vidíte, že vlastne do hradu, alebo teda pred hradom z južnej strany sa nachádza obrovská doskalivitesaná priekopa a aj z východnej strany, severnej strany sa načetá priekopa a potom vlastne samotný areál hradného kopca. Tu je ešte vlastne profil, silueta, veľkosť, rozmery a vnútorného areálu nádvoria 44x24 m. Takto vyzeral hrad, alebo teda areál, keď sme tam začínali, respektíve takto vyzeral, že aj v súčasnosti, lebo sme sa snažili v rámci brigád, teraz v septembri, respektíve októbri, už upraviť ten terén, pretože archeologický výskum v tom najväčšom rozsahu som už ukončila definitívne na tomto hrade. Vlastne areál vnútorného nádvoria, tu si viete všimnúť práve, ktoré sektory, alebo teda koľko vôbec sektorov v rámci toho vnútorného areálu, vnútorného priestoru na hrade Peťuša sa preskúmalo. Jednotlivé farby značia jednotlivé sezóny, to nie je ani také dôležité, akurát upriamím pozornosť na to oranžové. To oranžové je to, čo sme skúmali, alebo teda na čo sme sa sústredovali tento rok. Čo je dôležitejšie, z hľadiska rozsahu preskúmali sme takmer 100 metrov štvorcových plochy nádvoria. Čo je vyššie pretiny vlastne samotnej plochy nádvoria? Začínali sme sondami celkovo 2x2 metrovými, ktoré sme, ale vlastne až snažili sme sa vždy skúmať daný sektor až na kamenné podložie, ale zároveň, alebo teda následne, sme sa snažili rozširovať tie sondy podľa nálezových situácií a hlavne, aby som získala prierez hradu aj severo-južný, aj východo-západný. Čo sa nám hlavne teda podarilo za tých 7 rokov výskumu preskúmať, skúmam tam od roku 2011, teda bola 7. sezóna výskumu.
Odkryli sme, alebo teda v prvom rade sme sa sústredili samozrejme na opevnenie, pretože chceli sme dokázať, že naozaj tento hrad je legitímnym hradom a nemalo nejaké hlinené alebo palisádové opevnenie, ale naozaj mohutné kamenné opevnenie, čiže vlastne kamenné opevnenie hradu sme odkryli na každej svetovej strane, v severnej časti, južnej časti, východnej a najväčšom rozsahu v západnej časti opevnenia. Ďalej, samozrejme na hrade ste videli na tých predošlých obrázkoch, že dominantou tohto hradu je taký vnútorná veľká jama na nádvorí. Tá sa ukázala, dlho sme nevedeli, alebo sme váhali, čo to môže byť základ, alebo nejaká pivnica, základ veže, alebo nebodaj kráter po nejakej bombe po druhej svetovej vojne, ale nakoniec sme zistili a pomerne prekvapujúco, že v podstate spodok tejto jamy je ešte, alebo teda pôvodne to fungovalo ako cisterna, tá však sa zachovala úplne len na spodku toho, tej obrovskej jamy, ktorá tam je. Ešte sa k nej za chvíľku vyjadrím. A taktiež na nádvorí sme objavili, tuto vidíte tieto kruhové, viaceré hlinené piecky, ešte aj s kopolom uprostred a veľmi zaujímavý nález sa nám črtal, tento oranžový murovaný základ, už aj vám ho, alebo teda hneď vám ho aj predstavím. Veľmi v rýchlosti, samotné to opevnenie, to som už predstavovala aj v minulosti, ale ešte raz som upriamiť pozornosť, že hrúbka opevnenia na hrade Peťuša je 2 metre, na pustom hrade kolíše, alebo teda máme aj dvojmetrové opevnenie, maximálny však 2,20. Na hrade Peťuša, na oveľa menšom hrade, je to tiež hrúbka 2 metrov. Tu vidíte vonkajšie lico a tu vidíte, že ešte v súčasnosti je v južnej časti zachované to opevnenie až do výšky takmer 3 metrov. Veľmi dobre zachovaný aj vnútorným lícom. V severnej časti tam máme v menšom rozsahu, menšej výške doložené to opevnenie, ale ešte vždy dosahuje to kompaktné murivo výšku 2 metrov a vlastne na tom je možné, na tomto profile, alebo teda na tomto pohľade je možné vidieť aj 50 cm technologické riadky, ktoré sa, alebo teda ako sa ukladal kameň na múr v minulosti, alebo teda v stredoveku. Tu je samotný výskum, všetko sme samozrejme dokumentovali. Najväčší rozsah, alebo teda najväčšiu časť opevnenia sme odkryli práve v západnej časti. Tam sa nám podarilo odkryť zachovaný múr ešte do výšky vyše 2 metrov a v podstate v rozsahu 7, alebo teda v dĺžke až 7 metrov. Čo je zaujímavé, ešte predtým, ako sme začali odkryvať to vnútorné líco, snažili sme sa odkryť korunu múru, aby sme zistili, že aká bola tá deštrukcia, alebo ako vyzerá ešte v súčasnosti zachovaná koruna múru. A všimnite si, veľmi strmý spád smerom von vlastne z hradu, čo možno Mišo ešte za chvíľku okomentuje. Ďalej, samozrejme aj architektonické články, k tomu sa ešte kolega vyjadrí. Ešte na východnej strane sme taktiež odkryli mu vnútorné líce, aj tam minimálne 1,80 m zachovaný. Predpoklad podľa výpočtov práve kolegu Šimkovica je, že tam mohol byť múr výsoký 5 až 6 metrov, ktorý obklesoval areál hradu. Takže vôbec to nebol nejaký malý hrádok alebo nejaká malá stavba. Práve naopak, cisterna, respektíve ten kráter, ktorý sme tiež skúmali, tú obrovskú jamu, až na dne, úplne na dne, takto sme to všetko ručne, všetko vlastne postupne sme ťahali z tej jamy, až sa nám podarilo úplne dostať na dno, respektíve v tej spodnej časti sa nám podarilo objaviť, takto je to možno lepšie viditeľné, objaviť niekoľko kamenných kvádrov v niekoľkých vrstvách aj na sebe uložených, vedľa seba uložených, ktoré tvorili pôvodne obloženie kamennej cisterny, oválneho kruhového tvaru, ktorá tam pôvodne bola. Tá bola odizolovaná ešte vrstvou kompaktného ilu, aby nepresakovala voda. A veľmi dôležité, tá jama, ktorá tam je v súčasnosti, vznikla tým, že na hrad, po zániku hradu, máme informácie o tom, teda vieme aj z hľadiska nálezov, že hrad navštevovali aj následne, ale zrejme s cieľom rabovania a hlavne rabovali
to, čo bolo dôležité, nie o materiálnu kultúru, alebo hlavne nie materiálnu kultúru, ale architektonické články. A práve takéto kamenné kvádre boli veľmi, veľmi vhodné a výhodné, čiže tým, že oni vytrhávali tie kamenné kvádre, oni vlastne postupne vyhľubovali aj tú cisternu a rozširovali v podstate tú cisternu. Čiže tá jama, ktorá je tam, vznikla vlastne práve tou činnosťou rabovania. Posuňme sa ďalej, čiže takto vyzerali tie kvádre, ktoré sa tam na spodku nachádzali. Faraóli, už som spomínala, sme našli aj minimálne na troch miestach, alebo teda na dvoch, možno na troch miestach až kruhové piecky, hlinené piecky ešte uprostred aj so zachovaným popolom. Práve z tejto piecky, toto je najväčšia, priemer 1,80 m, pochádza aj jediná, a pochádza aj prvá nájdená minca na tomto hrade. Za chvíľku vám ju ukážem, tak to vyzerá nákres pôdorysu, ale najdôležitejší nález, alebo podľa mňa jeden z dôležitých, najdôležitejších nálezov minulej sezóny, alebo vtedy sme ju našli, ale tento rok sme sa ju snažili ďalej preskúmať a dokopať, bolo práve v tom južnom sektore, v južnej časti, tá veľká ružová časť, to v tejto časti, sa nám podarilo naraziť na kompaktný múr, kompaktné múrivo, tuto v tejto časti, čiže táto oranžová časť, na tú sa teraz sústredte, označila som ju ako murovaný základ. Kontaktné murivo, ktoré má výšku takmer 50 cm a zároveň minulý rok sme sa ju odkryli v rozsahu 4x5 m a tento rok sme sa snažili rozšíriť vlastne ten základ, alebo teda ten nález, až ako to vyzerá, ako sa napája na vonkajšiu, na obvodovú hradbu, na východné opevnenie, a podarilo sa zistiť, že naozaj ten kontaktný základ ďalej pokračuje. Je to veľká otázka, čo to je, k tomu sa ešte teraz uznáme na chvíľku, ešte slovo Mišovi Šenkovicovi, ktorý sa práve vyjadrí k architektu. On ten nález toho kamenného základu bol síce zaujímavý, najvýznamnejší, ale zároveň aj najzáhadnejší, pretože nepodarilo sa tam vlastne jednoznačne zistiť, že o čo ide, vzhľadom na to, že priestor bol limitovaný v sonde, podarilo sa z neho zachytiť vlastne len jednu hranu. Zjavne ide o základ, na ktorom stala nejaká rozmerná stavba, ktorá vlastne dominovala celému hradu. Tu je vlastne vymapovanie výsledkov výskumu z pohľadu toho, čo sme vlastne o samotnej podobe hradu zistili vo forme jedného plánu. Tu je úplne nepochybné. Úplne nepochybné, aby naložené to niekoľko krát spomenuté opevnenie tvorené masívnou hradbou zhruba takmer 2 metre, ktorá podľa tých výpočtov spomenutých mala výšku 6 metrov, všetko to je výška ešte bez obrannej predprsty, to znamená, že celkovo zrejme takmer 8 metrov. Tu v tomto mieste pri hradbe sa našli zaseky do skale, ktoré by mohli zodpovedať nejakej nazda hospodárskej budove ľahšej konštrukcie, rozhodne nie murovanej. Napriek všetkému ale úsiliu o zapojenie viacerých mozgov sa nepodarilo jednoznačne overiť, že vlastne ako vyzerala tá hlavná obytná stavba celého hradu, lebo to, čo sme považovali za jej náznak, to je táto veľká jama tu. Tá vznikla len spomenutým rabovaním kameňa z cisterny a na tom mieste bola cisterna. A ten základ, teda spomenutý tu, zrejme naznačuje tú nami hľadanú nejakú stavbu a zda vežu, ktorá bola priložená vlastne do kúta opevneného areálu. Bola očividne podľa situácie v sonde dodatočne pristávaná k hradbe, ale je možné, že išlo o plánovaný postup, ktorý najprv vytvoril obvodové opevnenie, potom vlastne tú dominantnú stavbu celého areálu, lebo podľa rozloženia som vidíte, že už na ostatných miestach neostáva vôbec priestor na to, aby tam nejaká ďalšia stavba bola. Ovšem, čo je zaujímavé a vyžiada sa ešte budúci výskum je, že tá situácia vyzerá tak, že tá stavba bola zrejme ešte za doby existencie hradu rozobratá a nepoužívaná, lebo nad ňou sa nachádzala kompaktná vrstva, ktorá ju zarovnávala, tak povedec ukrývala pod terén nádvoria zrejme. A nenachádzal sa nad ňou žiadny materiál, ktorý by zodpovedal deštrukcii tejto stavby, tej kamennej. A zdá ešte v budúcnosti po dospracovaní
výsledkov výskumu sa ešte dorobia menšie overovacie sondy, ktoré by mohli to povedať teda, že čo vlastne táto záhadná stavba v rohu celého areálu je. A takisto je otázka, že akým spôsobom vlastne bola plnená tá spomenutá cisterna, ktorá sa na stavbe nachádzala v určitom odstupe od nej. Takisto sa nám nepodarilo jednoznačne overiť, ako sa do hradu chodilo, napriek teda zároveň veľkému úsiliu, ale teda už ako najpravdepodobnejšia možnosť sa javí to, že teda most priamo cez priekopu vedľa tejto stavby niekde tuto. Zaujímavým zistením je to, že vlastne tak, jak je ten terén testa tvarovaný, ktorý niečo hovoril, tak v podstate veľmi málo to vypovedalo podobe toho hradu. To, že tu je najvyšší bod, neznamená to, že tam bola nejaká najvyššia stavba, znamená to len toľko, že tam tá hradba najmenej podlehla skaze a nezviezla sa do údolia, na rozdiel od týchto ostatných častí, kde zanikla tak, ako bývajú bežné na iných hradoch na zrúcaninách, že tlak tej sutiny postupne tie múry vytlačil a oni spadli a zrútili sa hlboko do údolia a tým je dané takéto dramatické šikmé skosenie. A takisto táto veľká jama, o ktorej sme sa domnievali, že nám naznačuje polohu hlavnej obytnej stavby, je len vlastne výkopou hľadačov opracovaných kameňov. Ďakujem. Presne tak, ja si tiež myslím, práve ten základ, alebo teda, ktorý sme prezentovali, je alebo môže súvisieť práve so vstupom do hradu. I keď zatiaľ ten samotný vstup žiaľ nemáme doložený, ale teda teórie sú rôzne, ale naozaj to najpravdepodobnejšie je to premostenie cez priekopu. Poďme na archeologické nálezy. Toto už je sumarizácia za všetkých 7 sezón výskumu. Keramika, keramické črepy, vyše 24 000 kusov, zvieracie kosti, viac ako 5700 kusov, kovové predmety, okolo 1000, alebo teda, pardon, vyše 1000 kusov a hovoria nám samotné nálezy práve, alebo teda vypovedajú o datovaní, o chronológii hradu. Vieme, alebo teda vidíme v tom materiáli, hlavne keramickom, že sa tam nachádzajú aj črepy z 13. storočia, z konca 13. storočia, ale dominuje na hrade 14. storočie. V 14. storočí tam bol veľmi čulý život, väčšina, vyše 80% materiálu je práve 14. storočie. Zastúpené je ale aj taká tá najkrajšia, tá vrcholnosť stredovekej keramiky výzdoby je práve z plus minus sa vychádza do tej polovice 15. storočia, že sa tam pôsobilo, že sa tam žilo. Už spomínaná prvá minca nájdená na hrade, tuto som už prezentovala, je to prvá minca, ktorá sa našla, bola žiaľ falošná, ale pozitívum je, že dobová falošná, čiže v danej dobe ju falšovali. Ide o denár kráľovnej Márie z Anžu, originály boli razané 1383, a táto zrejme v tých 80-tych, 90-tych rokoch 14. storočia bola tiež razená. Možno práve na Pustom hrade, keď manžel vám prezentoval, že minimálne už o 100 rokov skôr na Pustom hrade falšovali mince a možno, že to posunuli aj o 100 rokov neskôr alebo niekde v okolí. Falšovanie minci v stredoveku bolo veľmi bežné. Najkrajší nález z hľadiska materiálnej kultúry a veľmi hrdá, že tento nález sa nám podarilo objaviť, bol ďalšia minca na hrade Peťuša, čiže druhá minca, táto v tomto prípade dokonca originál. A hore vidíte, ako vyzerala, dole už vidíte ju po konzervácii. Ide o strieborný praský groš Trasbov Jana Luxemburského z prvej polovice 14. storočia. Rube je český heraldický lev a avers líco je vlastne kráľovská koruna. Je to veľmi významný nález, máme veľmi málo praských grošov na Slovensku. V tejto sezóne alebo v tomto roku sa našiel len druhý praský groš vôbec na Slovensku. Čisté striebro, takmer vyše 98% striebra obsahuje. Má, vidíte, tú veľkosť, tie denáriky, ktoré vám ukazoval manžel, nemajú ani centimeter v priemere, ale veľmi sa im tešíme. To som nechcela povedať, že nie sú hodnotné, ale teda tento praský groš má v priemere 3 cm. Áno, to, keď už niekto mal praský groš, tak už mal nejakú nominálnu hodnotu. V
za jeden drastik rost sa dalo napríklad kúpiť pol kila masla aj s tým nožikom. Aby si to kúpili, museli mať minimálne 20 malých denárikov. Čiže vlastne tá nominálna hodnota bola značná. A prasté groše mali hlavne o seba, alebo obchodovali s nimi obchodníci, kupci. No, na obchod kupcov nadväzuje aj ďalší nález minulého roka, ale nedám ju nespomenúť. Olovená plomba, už som vám ju prezentovala, tiež veľmi krásna, neporušená. Na jednej strane je okrydlený lev, na druhej strane zrejme tvár, možno práve kupca. Samotná olovená plomba je z Benátok do na potušu 623 km. Samozrejme netvrdím, že priamo prišla. Prišla táto plomba, ide o plombu textilnej lanovej, alebo teda textílie lanového kotúča. Keďže bola neporušená, to znamená, že kompletná sa dostala nejakým spôsobom na hrad Kutuša, možno nie priamo benátskymi kupcami, ale rôznymi obchodnými cestami a nejakým spôsobom aj zostala na Peťuši. Žiaľ, už látka sa nenašla, ale teda olovená plomba áno. Taktiež je datovaná do konca 14. storočia a veľmi dôležité, v celej strednej Európe nie je obdoba takejto plomby nikde. Ani na žiadnom hrade, ani na žiadnej lokalite. Majú ju, alebo podobné majú až západnej Európe a samozrejme Benátky. No. Niekoľko nálezov, alebo teda predstavenie nálezov, len v rýchlosti dominujú militárie, čiže určite tam bola stála vojenská posádka, strážny hrad, to mohol byť niekoľko kľúčikov, ale teda dominujú hroty šípov, podkovy, rôzne kovové predmety, dokonca aj posáky sa našli. Hroty šípov, ako som spomenula, každý rok minimálne 20 až 30 kusov hrotov šípov z areálu, z kultúrnych prstiev. Tam máme ešte nekonzervované a samozrejme veľké množstvo keramiky, stredoveké, hlavne 14. storočie, aj s ozdobenými tnami a so značkami na dnách, respektíve aj malovaná keramika. Čo sa nám tento rok podarilo, respektíve konečne tento rok mám výsledky už aj komplexnej analýzy zvieracích kostí. Analýzujeme kompletne všetky zvieracie kosti, ktoré sme našli na tomto hrade. Tie farby značia, že aký počet, že najväčší počet tých kostí, vyše 900 kusov kostí pochádza hlavne z toho areálu nádvoria v západnej časti alebo v západnej polovici nádvoria. Čo je skôr dôležitejšie, že o aké zvieratá išlo. Tento hrad je výnimočný tým, že tu máme približne 65% domácich zvierat. Od modrého, keď ideme, to je hovädzí dobytok, psa, dva kusy, alebo minimálne dva jedinice, psov sa tam našli, koza, kôň bol doložený, ovca, ovca, koza, ošípaná, to je tá červená, tej bolo najviac, vlastne minimálne 14 jedincov nájdených na hrade, ale na žiadnom inom hrade, aspoň čo sú robené osteologické analýzy, lovná zver nevystupuje v takom veľkom počte, ako na hrade Peťuša. Všade je to cirka do tých 5% z celého obsahu zvieracích kostí. Na hrade Peťuša 25% zvieracích kostí tvorí lovená zver. A k lovenej zveri, ktorá sa tam doložila, patrí strniec, jeleň, zajac polný, vederička, medveď, diviak a potom vlastne ešte rôzne ulitníky a viaceré kosti alebo veľký počet kosti vtákov, tie však bližšie nevieme žiaľ určiť, sú to malé kostičky a nie signifikátne. Tomu patril a kto ho postavil, už len naozaj veľmi stručne, tvrdím, alebo teda už minulý rok som sa k tomu vyjadrila a som toho názoru, že bol majetkom šlachtického rodu Ostroľudskovcov, ide o starobylý rod, potomkovia vlastne bývali v Ostrej Lúke od 13. storočia, dokonca vlastne Ostrá Lúka bola darovaná jednému z prvých známych predkom rodu Ostroľudskovcov, a to Zimanovi. Už minulý rok som, samozrejme potom sa to dedilo, rozdielovalo, ale už minulý rok som prezentovala, že minimálne v písomných prameňoch sa spomína Ostrá Lúka, ako samotná Ostrá Lúka, potom Gunda, ktorú tiež je v blízkosti Ostrej Lúky,
smerom na Buču, ale okrem toho sa v pramenoch používa, alebo teda spomína aj tzv. Malá ostrálovka, Kištev ostrolovka, ktorú obývali potomkovia odtak, možno práve toto môže byť tak Peťuša. Nepovedala som, predpokladala som, že to už každý pozná, samotný názov, nemám žiadny písomný hrameň práve k tomuto hradu, či neviem ani názov tohto hradu, názov Peťuša sme odvodili od polohy, na ktorej sa nachádza, ale pôvodný názov žiaľ nemáme. Všetky písomné pramene, ktoré spomínajú hrad alebo hrady vo Zvolene a vo Zvolenskej stolici alebo teda vo okolí Zvolena, hovoria o kráľovskom pustom hrade. Žiadny iný hrad sa nespomína, ale v pramenoch sa spomína ešte aj kráľovská mytnica. Práve hospodársky význam Ostrelúky spočíval v tom, že tam bola zriadená kráľovská mytnica. Nebola priamo v Ostrelúke, ale niekde v okolí. Spomína sa v pramenoch z viacerých rokov, 1390, 1412, 1378 a tak ďalej. Je možné, že tento hrad, práve hrad Peťuša, na ktorom bola stála vojenská posádka, mohol slúžiť aj ako mýtnica, alebo aj ako mýtny hrad. Nebolo to, nedá sa to vylúčiť v stredoveku, pretože práve takéto opevnené priestory boli veľmi dôležité a v podstate dávali ochranu kupcom, obchodníkom a samozrejme aj mýtnikom. Takže a práve hrad sa nachádza už mimo katastra Zvolena, pretože v stredoveku boli Zvolenčania oslobodení od trhového mýta, nemuseli platiť mýto, ale tí, ktorí už išli mimo katastra, alebo sa prichádzali vlastne do Zvolena, museli. Čiže hrad je presne na hranici, kde sa už platilo mýto. Čiže mohlo to byť ten nástupný priestor práve do Zvolenskej kotliny. Dôvody zániku hradu, poloha zrejme, nebola už výhodná v 15. storočí a potom postupne toto 16. storočia minimálne tá turecká hrozba je evidentná. K tomuto ani sa toto nechcem vyjadriť, už len úplne na záver, ten posledný slajd. Podarilo sa mi tento rok, vždy našou prioritou je, či to už manžel alebo aj mňa, to, čo vykopeme, nielen takto prezentovať nám, ale aj ukázať nám alebo ukázať verejnosti, formou nejakých výstav a podobne, tak sa mi podarilo dohodnúť, že práve tento rok, a verím, že to bude dlhodobé, je vystavená, alebo sú vystavené nálezy z hradu Peťuša v novej výstave, ktorá vznikla na hrade Modrý kameň. Je to trošku ďaleko, ja viem, ale bližšie sa mi to nejako nedalo dohodnúť. Takže na Modrom kameni je som dostala 4 vitríny a samozrejme aj priestor na panely, kde sú vystavané také tie najkrajšie, alebo budú aj postupne tie najkrajšie nálezy, ale teraz už som tam niekoľko tých nálezov inštalovala. Tuto vidíte vlastne tú časť, ktorá bude venovaná, a respektive už je venovaná hrade Peťuša. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.